Mnohí vraveli, že som skončil. Iní zas, že jednoducho na to nemám. Vytratil sa z tanečnej scény a ľudia postupne zabudli. Každé ráno stával a makal, aby som prežil, pracoval, aby som sa uživil. No nie vždy to bolo jednoduché. Učil som sa padať na kolená a opäť vstať. Ale aj napriek tomu som nikdy nezabudol a každý večer sa vracial do sveta. Do svojho sveta. V druhom mieste sa umiestnil tanečník s číslom 56, Milan Hnáš. Úzadí tvrdo trénoval, aby som sa jedného dňa mohol vrátiť silnejší, odolnejší a lepší. Či už ako človek, alebo ako tanečník. 2 roky sú dlhá doba. Ale teraz viem, že som pripravený sa vrátiť späť.